Táto škola je perfektná pre ľudí so zameraním na nové technológie a tí, ktorí chcú študovať aj môj odbor, tak hlavne angličtinu. A je to podľa mňa škola, ktorá má veľa potenciálu a ešte aj obzorov môže otvoriť. Volám sa Veronika Podolská, študujem na Duálnej akadémii, som odbor Technické lyceum prvý ročník. Technické lyceum je bilingválny 5-ročný odbor, kde vlastne študijný jazyk je angličtina a zamerávame sa na obnoviteľné zdroje energie. No, ja som hľadala nejakú školu, ktorá bude mať niečo s technikou a ako už Technické lyceum naznačuje, tak je tam technika. S tým, že zároveň mám aj veľmi rada angličtinu a tým, že je to spojené ako bilingvál, tak mi to veľmi vyhovuje. No, máme, jak som už hovorila, veľa tej angličtiny, veľa aj chémie, budeme mať celých 5 rokov a budeme sa zameriavať hlavne na slnečnú energiu a energiu z vln alebo takéto obnoviteľné zdroje. Ja som prišla z 3. ročníka na 8-ročnom gymnáziu kvôli tomu, že som už si myslela, že nejaký odbor by sa mi hodil a vedela som, že vlastne sa chcem uplatniť v smere technológií. Školu som si vyberala aj hlavne podľa lokality, mám celkom blízko a zároveň aj podľa toho, že keď som prišla na deň otvorených dverí, som videla priestory školy a ich sa snažia využívať nové technológie a nové spôsoby výučby. Ďalej sa mi páčilo v rámci nášho odboru, tým, že sme zamerali na anglický jazyk. Budeme mať veľa zájazdov, hlavne do Anglicka. Už na budúci rok v septembri by sme mali ísť smerom Londýn a v rámci toho okolia v Anglicku. Prvý ročník máme hlavne zameraný na anglický jazyk, takže väčšina hodín je vlastne v angličtine, s tým, že sa snažíme dostať do konca 5. ročníka na level C1. No môj najobľúbenejší predmet bude asi odborná angličtina, hlavne aj kvôli pani učiteľke Ramingerovej, ale zároveň ma to baví, lebo sa vlastne dozvedám zaujímavé veci a zároveň v jazyku, ktorý ma tiež baví. No zo začiatku tento prvý ročník hovoríme náročne na angličtinu, ale neskôr bude určite uplatňovaná aj chémia, fyzika a ďalšie predmety, takže treba na to mať trochu hlavu. Príjmačky pre mňa osobne boli celkom jednoduché, dalo sa to zvládnuť, v matematiky som nevedela možno jedno cvičenie, slovenčina bola celkom fajn. Ja som si prešla prijímacie skúšky na ostatné odbory a zároveň aj z iných škôl a tak postupne som si ich prechádzala, čo som nevedela, som sa doučila a dalo sa to zvládnuť, nebolo to náročné. No ja osobne sa zapájam hlavne do súťaže First Global. Som tam vlastne líder týmu tohto ročnej slovenskej súťaže pre tým Duálka. V First Globale vlastne stávame robota podľa minuloročnej celosvetovej súťaže. Tento rok je to zamerané na vlastne jedlo, energiu a pitie. A máme zostaviť robota, ktorý bude schopný prepravovať lopty v aréne a posúvať krabice. No pre mňa to bola veľká príležitosť, hlavne sa spoznať s ďalšími ľuďmi z iných ročníkov, z iných odborov. Zároveň mi to aj veľmi ako rozšírilo obzory, čo sa týka súťaží a viem sa tam naučiť lepšie uplatňovať rolu lídra týmu. No pre mňa veľmi super moment bol, keď som sa dozvedela, že ak sa mi tento rok podarí v tej súťaži First Global zvíťaziť na slovenskej, môžem sa dostať do Panamy na celosvetovú súťaž. First Global mi dal príležitosť, keď vyhráme slovenskú súťaž, dostať sa až do Panamy na celosvetovú pod vedením pána Igora Mozoláka a veľmi dúfam, že sa tam s týmom dostaneme. O First Global som sa dozvedela už na predchádzajúcej škole, ale veľmi ma to nezaujalo, nevedela som o tom veľa. Keď som sa dostala sem, tak som sa dozvedela viacej a prihlásila som sa na tie súťaže. Bude tam zahrnutá aj súťaže Kancel, ale ja som sa špecifikovala na First Global a veľmi ma to baví. Hlavný rozdiel medzi Kansatom a First Globalom, že pri Kansate sa vytvára malý model robota, ktorý vlastne sníma dáta z atmosféry, je to viacej zamerané na vesmír. Zatiaľ čo pri First Globali sa vytvára veľký robot, ktorý pôjde do hracej arény a tým sa vlastne zameriavame na témy ako je doprava jedla, doprava energie a rôznych ostatných surovín. Škola nám dala priestor si vytvoriť vlastnú miestnosť, ktorú sme si celú zrekonštruovali a vystavili sme si svoju bádateľňu a každý krát, čo máme čas po škole, sa tam stretávame v dvojiciach aštvoriciach, pracujeme na rovnakej výzve a snažíme sa to dostať do finále. Baví ma stavať toho robota, brainstormovať nové nápady a snažiť sa vymyslieť lepšie a jednoduchšie spôsoby. Zároveň ma baví byť s ľuďmi, ktorých to tiež zaujíma a máme veľa spoločného, je to super kolektív. Keď som sem prišla, tak som dokázala dohnať základy chémie a dostať sa do štádia, keď ma to začína baviť, aj vďaka pani učiteľke Noemi Mulnerovej. Ja to berám tak, že keď mám možnosť, tak by som ju mala využiť.
a väčšina vecí ma aj baví a tie, ktoré potom počasie ma prestanú baviť, stále beriem ako zážitok alebo nejakú skúsenosť znovu.